To nie sú scény z akčného filmu. To je realita. Zásahová jednotka sa nemôže dostať cez bezpečnostné dvere exkluzív. A takto sa o nich vyjadril veliteľ zásahovej jednotky. Testovali sme všetky bežne používané bezpečnostné dvere na Slovensku. Vaše dvere kvalitou výrazne predstihujú konkurenciu. Ponúkame tri verzie dverí v prevedeniach Classic, Standard a Lux, všetky vo štvrtej bezpečnostnej triede. 25-ročná tradícia, tisíce realizácií, kvalitné dielenské spracovanie, montáž dverí aj so zárubňou do 3 hodín, 22 odtieňov drevených dekorov a ich dvojfarebnej kombinácie, možnosť matného prevedenia povrchu dverí v želanej farbe podľa vzorkovníka RAL, doplnky dverí, možnosť konzultácie o objednávke a montáži priamo s majiteľom spoločnosti. Viac informácií na www.exclusive.sk. Slovenské bezpečnostné dvere Exclusive, záruka vašej spokojnosti a vášho bezpečia. Exclusive. A môžete spokojne spávať.